Moje meno je Mário Kačina, som z tímu, ktorý sídli na základnej škole, ktorá je na Trbeckej ulici v Topolčanoch a chcel by som vám predstaviť nášho robota, šampióna, ktorý sa zúčastnil niekoľkých majstrovstiev sveta. Teraz sa nachádzame na súťaži RoboCup Junior. Dívate sa na futbalový zápas robotov, ako pri každom futbale aj tu je cieľom dať čo najviac gólov. Hrá sa dvaja proti dvom, na ihrisku rozmerí 2x3 metre. Robot v tejto kategórii Light Light Secondary musí spĺňať dané parametre, nesmie mať byť v priemere väčší ako 22 cm, ani vyšší, musí spĺňať váhový limit 1100 g. Základné pravidlá pre robota sú také, že nesmie prejsť za bielu čiaru, ináč je vylúčený na minútu. Zápas sa skladá z dvoch polčasov, jeden polčas trvá 10 minút. Taktiež robot nesmie vojsť do bránky súpera ani do svojej bránky. Také niečo ako fauly sa tu nerátajú, čiže je bežné, že roboty do seba narážajú, odletajú súčiastky a je to pomerne dosť akčné, občas sa pripojí na sumo. Základné charakteristiky nášho robota sú, že ako pohon slúžia tri motory, na ktoré sú chytené tri všesmerové kolieska. Veľkou výhodou je, že robot vie vykonávať, sa vie pohybovať a rotovať zároveň, čiže z bodu A do bodu B sa vieme presunúť plynulo, nemusíme sa vôbec otáčať, cúvať ako bežné autá. Na pohon používame trojčlánkovú LiPo batériu, na nariadenie používame Arduino 2560. Zo spodu máme senzory na bielu čiaru, ktoré sme si navrhli sami, taktiež drivere na motory sme si navrhli sami, logiku okolo toho. Keďže tieto roboty hrajú s lobdou, ktorá vysiela infračervené žiarenie, máme tu aj senzory na toto žiarenie, ktoré sme si rozmiestnili tak a vytienili, aby robot videl tú lobdu, kde je tam, ako my potrebujeme. Na orientáciu ešte používame taktiež kameru, je to vlastne P kamera, ktorú používame na to, aby sme videli, kde je superová bránka, kde je super v bránke, aby sme vedeli vyhodnotiť, kde je väčšia pravdepodobnosť, že dáme gól, takže na tú stranu sa orientujeme. Taktiež používame kompas, ktorý nám slúži na základnú orientáciu, kde sme natočení, či sme k našej bránke natočení alebo k superovej. Na spracovanie lobdy a na vykopávanie používame dribbler, je to vlastne valček, ktorý sa otáča buď k nám alebo od nás. Dobrý deň, moje meno je Michaela Gažiová a som programátorkou v XLC týme, XLC Padawans. Programovaniu sa venujem 5 rokov. Takže programujeme to v Arduine, Arduino IDE, teda C-čko, konkrétne C-čko. V prvom rade sa zameriavame na centralizáciu, čo znamená, že sa nasmerujeme na superovú bránku a tak potom následne ideme za, hľadáme loptu. Keď ju vyhľadáme, tak ideme priamo na bránku, na superovú bránku. Taktiež najťažšia vec pri programovaní je nastavovanie bielej, teda aby robot nevyšiel z ihriska. Na detekovanie lopty používame IR seekere, teda IR senzory, ktoré snímajú tú frekvenciu IR lopty. A na presnejšie nasmerovanie na superovú bránku by bolo dobre použiť kameru. By sme používali väčšinou Pixi kameru, aby sme sa nasmerovali presne na tú superovú bránku. Ale